Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj zrekonštruovaný trojizbový byt s lóďou na sídlisku Zapotôčky v meste Prievidza. Byt sa nachádza na druhom poschodí bytového domu s výťahom. Byt prešiel rekonštrukciou, kedy boli vymenené nové plastové okná, urobené stierky na stenách v celom byte, bytové jadro je murované, interiérové dvere sú už obložkami. V byte sú plávajúce podlahy a dlažby, z kuchyne na lódziu sú namontované zasúvacie dvere. K bytu prislúcha pivnica na prízemí bytového domu. V blízkosti bytu sa nachádza plná občianska vybavenosť, pošta, škola, škôlka, obchody, reštaurácie, zastávky MHD. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.